Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level prvý von. Všetci chcú bojovať s ogrami, nastúpte teda do radu. Ciele, poraz ogrov, dones do tábora 2 diamanty. Tvoj hrdina je uväznený v lade a tak nemôže riadiť svoje jednotky. Môže však pomôcť Čatár, ktorý dokáže usporiadať jednotky do radu. Rad je ratová štruktúra, z ktorej vyberáš predmety v takom poradí, akom si ich do nej vložil. V súvislosti s radom sa môžeme stretnúť aj s názvom FIFO. Prvý dnu, prvý von. Rad, Q alebo aj fronta, funguje presne ako v rad v supermarkete pri pokladni. V tejto úrovni používa Čatár, seržant špeciálne príkazy na pridanie člena do radu a na odobranie člena z radu. Na riadku 3 si hrdina nájde všetkých priateľov, vloží ich do premennej units. Potom si nájdeme podľa typu paladina, ten paladin to bude ten náš seržant, no a z toho pola si vyberieme prvý prvok. Špiona, čiže grifojazca, si nájdeme na riadku 7. Tiež to bude prvý prvok tohto pola. Vojakov si nájdem na riadku 8 a vidiečanov na riadku 9. Najskôr si pripravíme vojakov. Prejdeme polom tých vojakov a Čatár ich zaradí do radu. Našou úlohou je teraz zaradiť do radu aj vidiečanov. Vidiečana si označím písmenom V. Pole vidiečanov máme tu. A prikážeme seržantovi, aby zaradil do radu aj týchto vidiečanov. Na riadku 19 začína cyklus Valtru, kde špión nájde najbližšieho nepriateľa. Ak ho nájde, tak seržant v cykle For pošle do boja týchto našich vojakov. A keď ich pošle do boja, tak tento cyklus Valtru sa ukončí. Čím sa dostaneme do druhého cyklu Valtru, kde špión bude naďalej hľadať najbližšieho nepriateľa, ak ho nenájde, ak sú už teda nepriatelia porazení, tak odošleme teraz vidiečanov pre diamanty. Takže pre V v poli vidiečanov prikážeme seržantovi, aby z toho radu posielal od začiatku vidiečanov pre diamanty. No a potom ten cyklus Valtru tiež prerušíme. Tak najskôr sa vytvára rad vojakov. Za nimi nastupujú vidiečania. A teraz od začiatku radu sa vojaci zapájajú do boja. Vidiečania čakajú, pokiaľ nebudú všetky nepriatelia mŕtvi. Teraz sú mŕtvi, berú diamanty a nesú ich do tábora. Kto pôjde pre diamanty,
kto sa postaví do bojového radu.